všetkým pre výstrahu všetkých židobolševíkov, slobodomurárov, plutokratov a kadejakú háveť pochytáme. Tak je. A s nikým sa nebudeme mazliť, povedal pán veliteľ. Do vtáčka kuchára sme už lapli. Teraz ho zavrneme do klietky, potom ho dáme na pranier, a potom ho zastrelíme ako psa. Alebo obesíme. Alebo oboje. Pozor! Všetci za mnou! Uvidíte, čo ste ešte nevideli. Hudba, moju! Jedna stará baba vyšla. Servus, pán Brtko. A čože vy tu tak sami za bučkou? Mne nikto neujde. Ani kuchár mi neušiel. Poďte so mnou. Uvidíte, čo ste ešte nezažili. Dnes je môj veľký deň. Dnes musia všetci za mnou. A kto nie, toho si sami vezmeme. Poďme, hádam, aj my. Daj pokoj. Poď, bude lepšie, keď aj my pôjdeme. Jalovicu dámu, jalovicu aj bieleho koňa. Rozmaria, aj Maria na bielo rozkvitala. Pozor, všetci! Raz, dva, zavrieť! Ticho, vy ožraní! Sem sa pozrite! Sem na mohylu víťazstva! Krásna je, veľká je, naša je! Je ako svätý obraz s gloriolou! Čo si s ňou počneš, to je tvoja vec. Ja by som na svedomie nebral. Už nám ho nik nevezme. Zbavíme sa nepriateľov. Židovi ženieme z mesta tú pliagu. A na znak toho víťazstva